No. Dáš šnúru, Michal? Nie, to by som si v živote nedovolil. Tak budú proste. Tak skús. Ale ak to bol jeden človek, tak prichádzal po častiach, podľa mňa. Nie, oni väčšinou prídu, potom ešte, keď sa im páči potlesk, tak ešte niečo urobia. Áno. A zase sa ozve alebo, to. Alebo sú dvaja. Nie, niekedy sa stáva, že ten potlesk je taký uvítací a potom je spoznávací. No, ja si myslím, že dnes tu máme hostia, ktorý je sám. Dobre si myslím, zatiaľ. Aj si myslím, že je to hosť, ktorý je z našej krajiny, teda zo Slovenskej republiky. Stále si dobre. To je fantastické. Mm-hmm. Mohol by to byť hosť, ktorý je všeobecne známy. Áno. A to preto, lebo... Je muž. A ešte ho aj ľúbia ľudia. To preto, lebo robí radosť našej krajine, lebo reprezentuje našu krajinu. Ale hej. Čože, vážne? Áno. Nie! Počkaj. Mne nikto zase nič neuverí. Ja som ti hovoril, že si zašitú škrabošku už. Reprezentuje, ale teraz...